Mám pre vás dve správy. Jednu zlú a jednu dobrú. Najskôr tá zlá. Slovensko má problém s dostupnosťou bývania a Žilina nie je výnimkou. Adekvátne bývanie začína dnes byť nedostupné pre mnohé mladé rodiny a pracujúcich ľudí. Dobrá správa je, ideme to zmeniť. Posledné roky sme systematicky pripravovali Žilinu na to, aby vedela využiť všetky dostupné nástroje. A dnes patríme medzi najlepšie pripravené samosprávy na Slovensku. Máme vlastnú mestskú developerskú spoločnosť, vlastnú správcovskú spoločnosť Žilbyt a dnes budeme pracovať so všetkými troma existujúcimi mechanizmami výstavby bývania. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Prvým mechanizmom je štátny fond rozvoja bývania. Ten pomáha ľuďom najmä v núdzi a tých, ktorí majú nižšie príjmy. S jeho pomocou chceme vybudovať dom tu na Predmestskej ulici. Mesto má byty vo vlastníctve, má plnú kontrolu a využíva výhodné úverovanie ich výstavby. Nevýhoda, menší objem, nevyhnutná investícia zo strany mesta, ručenie vlastným majetkom, limitované zdroje štátu. Výsledky sú desiatky, nie stovky bytov. Druhým dostupným mechanizmom je štátom podporované nájomné bývanie. Jeho veľkou výhodou oproti tým ostatným je, že umožňuje stavať byty vo veľkom množstve a veľmi rýchlo. V tejto lokalite pri Burali máme pripravený projekt na výstavbu prvých 270 bytov. Košice, ktoré idú podobnou cestou, majú pripravený projekt pre 1700 bytov. Ako to funguje? Mesto dá pozemok a developer financuje výstavbu. Navyše, zamestnávateľia môžu ľuďom prispieť na bývanie formou poskytovaných benefitov. Ide o vzťah medzi samosprávou a súkromným sektorom, preto je veľmi dôležité, aby bol tento vzťah nastavený zodpovedne, aby bol projekt výhodný ako pre mesto, tak aj pre investora. Ak ale chceme výrazne zvýšiť dostupnosť bývania v Žiline, tak toto je najefektívnejšia cesta a my sa nesmieme báť ju využiť. Tretia cesta sú vlastné developerské projekty mesta. Ideme sa pozrieť na jeden z nich na Dlabačovej ulici. Aj pri tomto mechanizme je počet bytov, ktoré vieme postaviť, limitovaný, pretože si budeme musieť na to zobrať úver. Na druhej strane nevyžaduje to žiadnych externých partnerov, mesto má celý proces pod kontrolou a zhodnocuje svoj majetok. Zároveň vynaložené náklady sa neskôr mestu so ziskom vrátia, a to buď z predaja alebo prenájmu bytov. Ak chceme problém bývania v Žiline naozaj vyriešiť, musíme využiť všetky tri cesty. A my sme dnes pripravení tak, ako málo ktoré iné mesto. Odmietam hľadať dôvody, prečo sa to nedá. Musíme rázne konať. Naším cieľom je Žilina, v ktorej si pracujúci ľudia, aj mladé rodiny, zabezpečia strechu nad hlavou, ktorá zodpovedá ich potrebám.